údolí potoka Krupinica leží obec Medovarce. Celé údolie je tak uzatvorené, že výhľad na obec je možný len z okolitých kopcov Brala, Brišťa a Bukovinky. Prvýkrát sa obec v písomných prameňoch spomína v roku 1156. Názov obce Medovarce pochádza pravdepodobne zo 17. storočia, keď bol v hontianskej stolici rozšírený chov včiel. K zaujímavostiam obce patrí aj evanjelický kostol postavený v roku 1832.